jednoducho nie je iné, chápeš? Ja sa ani neukážem. Radšej zalizem ako vož pod chrastou a budem mlčať ako... Ako čo? Ako čo? Ako ryba? Áno, ako ryba. No nie, takýto zverinec ja nepotrebujem. Ja potrebujem leva, ktorý by na moju mamu zahučal tak, aby sa ho zľakla. Tvoja mama je už tu? Nie? No ale prosím ťa, počúvaj, ty si spravodlivý chlapík. Prosím ťa, poraď mi, čo mám robiť. Ja nechcem pani Bilu zbytočne provokovať. Najradšej by som ani na oči neliezol, lenže túto Inés naopak si želá, aby som... Si nečúval ako smrad? No. Podľa mňa odpoveď už poznáš. Valika? Áno. Valika, vy ste pre mňa žena žien. Fakt. Mm-hmm. Mm-hmm. Čo podľa mňa znamená, že ste aj z okres Fokier, mm-hmm. tak to rozsúte vy. Hej? No. Ak by ste prišli do nemocnice, kde pracuje vaša dcéra a jej frajer, ktorý vám mimochodom počas operácie daroval vlastnú krv, mm-hmm. by pred vami zdrhal... Nie, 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 Romanko nezdrhá. On sa len rozhodol, že nebude dráždiť kobru bosou nohou. Hej? Okej, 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 okej. Takže je to jedna jedna a rozhodnem to ja. Pekne pôjdeš za mojou mamou. Ešte krajšie sa jej pozdravíš a nebudeš sa tváriť, že my dvaja spolu nie sme. Dobre, dobre, kedy má... Dievča, finižerka, nemala pri sebe doklady, zrejme šoferovala a narazila do stromu a preletela čelným sklom. Má poranenie hlavy, narazený hrudník, obojstranné zlomeniny dolných končatín, možné vnútorné krvácanie. Máme aj chlapca, volá sa Jonáš, má 10 rokov, je to jej brat, je v bezvedomí, má zlomenú pánvu, horné končatiny a ľavú dolnú končatinu. Obaja celotelové CT, odbery, nachystajte krv, volajte všetkých chirurgov, všetko, čo má nohy a ruky na salu, poďte. Dobre.